Bratislavský trh Shopping Center je nyní velmi v pohybu a všichni velice očekávají, jak dopadne otevření stanice Nivy. A proto mám u mikrofonu zástupce AB Reavis. Prosím, představte nám ten projekt. Dobrý deň, takže moje meno je Igor Valent. V spoločnosti HB Reavis mám na starosti prenájom obchodných priestorov na stanici Nivy. Je to projekt, ktorý má prenajímateľnú plochu 70 000 m2, čiže je to obrovský projekt v rámci srdca Bratislavy, nového centra zóny Nové Nivy. Otvorenie plánujeme na koniec roka 2020, čiže prenájom je v plnom prúde, momentálne je podľa plánu, i keď samozrejme bratislavský trh je celkom saturovaný, ale predstavujeme na trh unikátny projekt, ktorý spája nové funkcie, čiže návštevníkom prináša zážitky pod jednou strechou, ktoré doteraz vlastne neboli spojené takto. Je to jednak samozrejme autobusový terminál, ktorý je v podzemí, k tomu je samozrejme projekt nákupného centra a horné podlažie tvorí multifunkčný priestor, kde bude vlastne tržnica a najväčšia food zóna v rámci Bratislavy a na tom je vlastne strecha, ktorá bude spájať a prinášať rôzne športové funkcie. A díky čemu vdečíme tomu, že práve tento projekt predstavujete na RetailConu? Tak na RetailCon chodíme za spoločnosť HB Reavis každý rok, keďže vieme, že sa tu nachádza trh, naši potenciálni nájomcovia a určite toto najlepšie miesto v rámci roka, v rámci Českej republiky, kde vieme náš projekt prezentovať a osloviť tak potenciálnych nájomcov. Ďakujeme mnohokrát a oba dva sa tešíme na vás i na 17. ročníku.